Dobrý večer. Aj dnešný deň sme si pre vás pripravili aktuálne správy. Vítajte pri sledovaní. V máji minulého roka nadobudla účinnosť novela zákona o cestnej premávke. Tá umožnila kontrolu dodržiavania objektívnej zodpovednosti mestám a obciam. Ako to vyzerá v praxi, sme dnes zisťovali s našou kamerou. Historické dominanty mesta žiaria moderným LED osvetlením už niekoľko rokov. V minulom roku sa však iluminácia na Bazilike svätého Egídia pokazila a kompletne opravená by mala byť v máji. Prejdime na šport. Stolnotenisti družby Bardejov natiahli šnúru výhier a v tabuľke 3. ligy Severovýchod muži poskočili na 4. priečku. V rubrike Šport v kocke sa pozrieme aj na neúspešné predstavenia futbalových dorastencov Partizána Bardejov a 4 debakle hokejistov Bardejova. V máji minulého roka nadobudla účinnosť novela zákona o cestnej premávke. Tá umožnila kontrolu dodržiavania objektívnej zodpovednosti mestám a obciam, pričom vyzbierané pokuty budú ich príjmom. Predtým mohol udeľovať pokuty iba štát, ktorý tiež spravoval výťažok z udelených sankcií. Zmena bola zavedená z dôvodu, že v mestách a obciach je potrebné riešiť problém s parkovaním rezidentov. Doteraz však neboli oprávnené na výkon kontroly dodržiavania týchto pravidiel. Novozavedenou zmenou by sa mala čiastočne odbremeniť štátna polícia, pričom obce a mestá tak budú môcť lepšie kontrolovať dodržiavanie pravidiel týkajúcich sa parkovania, a to aj v tradičných prípadoch dlhodobo odparkovaných vozidiel na sídliskách. Viac menej je to riešenie situácie v tzv. Statickej doprave. Klasické blokové konanie, keď dáme papuču alebo výzvu a došetrujeme, to je vo forme priestupku. A toto je správny delikt, kedy sa vydá rozhodnutie, ten rozkaz, má písomnú podobu, nadobudne pravoplatnosť, riadne opečiatkované. Správne delikty budú sankciované, pričom výška pokút je jasne vopred určená. Policajti nie sú oprávnení uložiť pokutu v inej výške, prihliadať na okolnosti alebo o výške pokuty rozhodovať na základe osoby vodiča vozidla. Koľko majiteľ vozidla zaplatí, závisí od závažnosti previnenia. V niektorých prípadoch môže ísť o vysokú sumu. V paragrafe 139a odstavec 7 sú stanovené aj pokuty, a to vo výške 198 eur alebo 78 eur, ktoré sú udelené formou rozkazu o udelení pokuty za správny delikt. Ak držiteľ motorového vozidla do 15 dní zaplatí na uvedený účet 2/3 z tejto sumy, to je 52 eur, rozkaz je pravoplatný. Ak nie, tak potom je pravoplatný a vykonateľný na sumu 78 eur. To je v prípade tej nižšej sankcie. Tá vyššia sankcia je za závažnejšie porušenia, a to je statia na vyhradených parkovacích miestach alebo na parkovacích miestach označených pre osoby ťažko zdravotne postihnuté. Akcie zamerané na kontrolu správnych deliktov bude mestská polícia zverejňovať vopred prostredníctvom našej televízie. Tak, aby verejnosť bola s týmto uzrozumená, aby sa to nebralo ako také, aj vzhľadom na tú výšku sankcie, ktorú zákon vlastne stanovuje v takejto podobe. Plánuje mestská polícia vykonať akciu 29.3. na sídlisku pod Papierňou a sídlisko obrancov mieru, a konkrétne so zameraním na parkovanie vodičov na tzv. Zeleni. Historická radnica a bazilika svätého Egídia žiari moderným LED osvetlením už niekoľko rokov. Obe budovy sú v základnom režime osvetlené 230 kusmi svietidiel, a to kombináciou teplých až neutrálnych farieb svetla. V minulom roku sa však iluminácia na bazilike svätého Egídia pokazila. Koncom augusta bola veľká búrka a tá nám v divom blesku spôsobila veľkú škodu na našom zariadení iluminácie. Celkovo nám spôsobila poruchu 8 data enablerov, 6 switchov a
orientačne asi 43 kusov rôznych svietidel. Prešovská spoločnosť, ktorá inštalovala osvetlenie, už od septembra pracuje na jej oprave. Do konca tohoto týždňa, do piatku, by mali sa vymeniť posledné 3 svietidla bežného charakteru, hej, na strechách, a potom do konca mája by sa malo vymeniť ešte jedno jediné svetlo, ktoré je objednané a zatiaľ ho nevyrobili alebo respektíve nedodali. Na svietenie historických dominant napriek tomu funguje ako má s takzvanými chybičkami krásy, no voľným okom chýbajúce svetlo nepostrehnete. Momentálne na 26. pripravujeme zhasnutie celého mesta na Deň Zeme a potom myslím, že na 2. apríla som videl požiadavku pre autistov, že budeme svietiť našu dominantu na modro. Futbalová škola Mareka Hamšíka zdolala starších dorastencov Partizána Bardejov najtesnejším rozdielom. Jediný gól sobotného 21. kola druhej futbalovej ligy starších dorastencov Východ padol v prvej polovici prvého polčasu. Z bieleho bodu sa v 19. minúte presadil Dominik Adamec. Na štadióne Štiavničky už viac gólov nepadlo. Gólovo chudobný futbal spestrila v záverečných minútach červená karta bardejovského útočníka Da Silvu. Po žltej karte z 20. minúty videl v 85. aj druhú a predčasne sa porúčal pod sprchy. Do najbližšieho domáceho zápasu, ktorý je na programe v sobotu 26. marca, nezasiahne. Vyrovnanejší duel zviedli mládežnícke futbalové celky U17. Aj keď bardejovský dorast najprv prehrával s futbalovou akadémiou Mareka Hamšíka, tak dvomi rýchlymi gólmi z 51. respektíve 53. minúty sa vrátili späť do hry. Jednogólový náskok však neudržali dlho. V 64. minúte presne mieril Gatial, ktorý zrovnal na 2-2. Nielenže hostia z Bardejova stratili náskok, ale v záverečnej minúte inkasovali tretíkrát v zápase. Víťazný úder zasadil domáci Roland Kotian, ktorý rozhodol o výhre mladšieho dorastu futbalovej školy Mareka Hamšíka nad Bardejovom 3-2. Nedarilo sa ani hokejovej juniorke Bardejova. Najbližšie k priateľnému výsledku boli uplynulý štvrtok. V domácom prostredí privítali hokejistov Michaloviec, s ktorými po dvoch tretinách prehrávali iba o gól 2-3. Po nezvládnutej poslednej časti a piatich inkasovaných góloch podľahli súperovi z Dolného Zemplína 2-8. Z domáceho prostredia sa presunuli na Liptovský ľad. Na Liptove ťahali výrazne za kratší koniec. V sobotu podľahli hokejistom Liptovského Mikuláša 12-1 a deň na to ešte vyšším rozdielom 15-0. Renome bardejovského hokeja nenapravili ani kadeti. Ich súperom boli v nedeľu taktiež Liptáci. Hokejistov Bardejova zdolali 14-2. Bardejovská družba nezakopla ani v štvrtom zápase v rade. Po zvládnutej dohrávke štvrtého kola s Hencovcami, výhre v Sedlicách a domácom víťazstve nad Hendrichovcami si stolnotenisové bardejovské Ačko poradilo aj v 7. kole v Lemešanoch. Domáci stolnotenisti Lemešan boli viac než vyrovnaným súperom, no ani oni nedokázali zastaviť rozbehnutú družbu Bardejov. Víťazstvom 10-8 sa družba posunula na priebežnú štvrtú priečku. Rímsko-katolícka farnosť svätého Egidia v Bardejove pozýva v piatok 25. marca na modlitbový pochod historickým centrom mesta za mier na Ukrajine a vo svete so začiatkom o 19. hodine a 15. minúte. Predtým bude v bazilike o 18. hodine krížová cesta a 18.30 svätá omša. My sa pri správach uvidíme v piatok. Dovtedy dovidenia.
132 stromov, 254 kríkov a množstvo kvetov i travín pribudne počas tohto mesiaca v našom meste. Projekt je financovaný z grantu Európskeho hospodárskeho spoločenstva a norských fondov, zameraného na zmierňovanie klimatických zmien. Výsadbu zabezpečuje jedno z prešovských záhradníctiev. Momentálne tu 6 pracovníkov s jedným nakladačom, ktorý predvrtáva jamy. Jamy sa rozširujú ručne a vysádza sa do pripraveného substrátu, v ktorom je zamiešané hnojivo. Tam všetky organické zložky, ktoré tam treba mať. Používajú sa aj drenážne rúry, ktoré zabezpečujú prísun vzduchu a vlahy ku koreňom a každý strom bude mať svoju klietku, takzvanú oporu proti vyvrateniu vetrom alebo nejakým iným nepriaznivým vplyvom. V tejto lokalite, kde stojíme teraz, bude vysadených 56 stromov. Javor mliečny, sofora japonská, dub letný, buk lesný a ďalšie druhy. Väčšinou domáce druhy drevín. Práce budú ukončené zhruba do 3 týždňov. Od januára, teda už 80 dní, Slovensko zálohuje plastové fľaše a plechovky. Cez zálohový systém sa doposiaľ podarilo vyzbierať viac ako 25 miliónov zálohovaných obalov. Pritom sa stále nachádzame v prechodnom období, ktoré zo zákona platí do 30.6. Znamená to, že popri nových zálohovaných obaloch sa tiež dopredávajú aj staré zásoby nezálohovaných plastových fľaš a plechoviek. Tieto nemajú symbol Z zálohované a pri nákupe sa za nich neplatí 15 eurocentov. Patria do žltej nádoby na triedený zber, tak ako doteraz. Aktuálne je na Slovensku v rámci zálohového systému spustených už 2100 odberných miest, na ktorých môžete vrátiť plastové fľaše a plechovky so symbolom Z zálohované. Aktuálnu mapu odberných miest na Slovensku, kde môžete vrátiť zálohované plastové fľaše a plechovky, nájdete na stránke www.slovenskozalohuje.sk. Viete si tak pohodlne vyhľadať dostupné odberné miesto vo svojom okolí. Odberná sieť sa bude postupne rozširovať o ďalšie obchodné prevádzky, tak aby bola čo najširšia a pre zákazníkov bolo jednoduché a komfortné zálohované obaly vrátiť. Aj v našom meste už máme vonkajší zberný automat na PET fľaše a plechovky pri obchodnom dome Bila. Do zálohového automatu môžete vhadzovať všetky jednorázové obaly na nápoje z plastu a kovu s objemom 0,1 liter až do 3 litrov vrátane. Výnimku tvoria obaly z mlieka, sirupov a tvrdého alkoholu. Zálohované obaly sa vracajú nestlačené, najlepšie s vrchnákom a čitateľným čiarovým kódom. Je to dobré, menej toho bude v potoku. Tá dobré, bo aj prírodu chránime, aj si zarobíme naspäť aké peniažky s tým. Je to podľa mňa dobré. Čo je dôležité, zálohový systém nám umožňuje zbaviť Slovensko voľne pohodeného odpadu, vyzbierať viac plastových fľaš a plechoviek, ktoré sa môžu opätovne recyklovať a tento výsledný materiál používať pri výrobu nových nápojových fľaš a plechoviek znova a znova. Obchodný reťazec Lidl so spustením systému zálohovania plastových fľaš a plechoviek od nápojov poskytuje zákazníkom aj ďalšiu možnosť, ako prispieť k tomu, aby naša krajina bola čistejšia. Svoju zálohu si môžu buď nechať vyplatiť vo forme bloku uplatniteľného pri nákupe, alebo môžu zálohu prostredníctvom našich automatov venovať organizácii Upracme Slovensko, ktorá podporuje dobrovoľnícke čistiace brigády po celom Slovensku. Po ročnej prestávke sa do priestorov historickej budovy divadla Jonáša Záborského v Prešove vrátilo tradičné športové podujatie Najšportovec Prešovského samosprávneho kraja. Najúspešnejších športovcov kraja za rok 2021 ocenila Prešovská samospráva už po 18. krát. Štvrtkového slávnostného gala večera sa zúčastnili aj dve bardiovské športovkyne. 13-člená odborná porota na základe výsledkov a úspechov dosiahnutých v roku 2021 na domácich i zahraničných športoviskách ocenila v 17 rôznych kategóriách celkovo 28 zvučných športových mien jednotlivcov a kolektívov. Minulý rok sa mi podarilo vyhrať v podstate jedno športe, v tom mass wrestlingu.
Ani ako, tešila som sa, že sa tam dostala, ale neriešila som nejaké poradie. Bolo to také, také plné očakávanie, že čo asi, aj keď som síce bola už na jednom vyhodnotení športovcov, bolo to niekedy dávno, pradávno a bolo to na úrovni mesta. Takže na úrovni kraja som nikdy nebola a preto som v podstate nevedela, do čoho idem, ale veľmi som sa tešila. Viacnásobné skúsenosti s prestížnou športovou anketou má najsilnejšia žena planéty, Jana Vašková. Tohoročná nominácia bola jej štvrtou. Myslím, že to bolo stále takej istej atmosfére, pekný večer. Premiérovo sa do TOP 10 dostala druhá zástupkyňa Bardiová fitnesska Dagmar Liptáková. Po turbulentnom uplynulom roku je toto umiestnenie tým najlepším zadozučinením. Malo to takú veľkú vážnosť z toho dôvodu, že už samotné prostredie divadla bolo úplne nádherné. No a stáť na pódiu s takými, ako sú slovenskí hádzanári, prešovskí. Bolo to pre mňa takou cťou. Minuloročnými športovými úspechmi si obe vybojovali miestenku v najlepšej desiatke športovcov PSK. Na prvú priečku to ani v jednom prípade nestačilo. Najvyššie umiestnenie v ankete športovec PSK získal zápasník Tajmuraz Salkazanov. Je ťažké hodnotiť, že či jeho výsledky znamenajú viac ako výsledky niekoho iného. Najviac sa teším, keď vyhrám súťaž tým priamým súbojom, že viem, že som to vyhrala akože na základe pravidel súťaže, som sa na to pripravovala, ale ankety pre mňa vôbec nie sú dôležité. Potešia. Na jednej strane to bol príjemne strávený večer, na strane druhej pre športovca narušený pravidelný tréningový aj stravovací proces. Nebolo to iba o oblečení si šiat a dať si nejaké šminky na seba. A pre mňa to znamenalo vstávanie o 5 ráno, prísť si urobiť tréning a ísť do práce. Ten v podstate celý program sa tak natiahol, že sme tam boli do 8. A ja som bola bez vody, bez jedla, čo ja teda nie som zvyknutá a na konci bola nejaká taká akože recepcia, kde opäť bolo niečo, čo ja som si nemohla dať. Hneď po skončení som zavolila, že sa ide domov, lebo ja musím dojesť svoje kalórie,